Čokoláda je jedna z najpopulárnejších sladkostí na svete. Je okamžitým zdrojom energie pre telo i dušu, pomáha odstraňovať napätie a stres a zároveň vyvoláva v človeku príjemné pocity. Dnes má sviatok. Aký a prečo, to vám už povie Anet. Presne tak. Svetový deň čokolády sa oslavuje práve dnes, 7. júla. A to preto, že túto lahôdku uviedli na európsky trh v roku 1550 práve v tento deň ako produkt privezaný od mexických indiánov. Kakaové bôby boli cennými aj pre Aztékov, pretože ich považovali za platidlo a boli súčasťou ich štátneho pokladu. V historických prameňoch sa zachovali dokumenty zo 16. storočia, presnejšie z roku 1545, na základe ktorých boli známe aj ceny v rámci výmenného obchodu. Čokoláda je naozaj poklad. Pravá čokoláda s minimálnym podielom 60% kaká obsahuje antioxidanty, minerály ako vápnik, horčík, draslík, fosfor a železo, vitamíny B1, B2, E či vlákninu. Má blahodárne účinky na ľudský organizmus, stimuluje nervový systém, podporuje dobrú náladu, znižuje krvný tlak, zlepšuje krvný obeh, rozširuje cievy, má diuretické účinky, pôsobí ako afrodiziakum. Spotreba čokolády už druhý rok po sebe klesla. V lani jej každý Slovák zjedol v priemere necelých 3,5 kilogramu. Najvyššiu spotrebu čokolády na obyvateľa dosiahlo Slovensko v rokoch 2012 až 2014, keď každý Slovák v priemere skonzumoval za rok vyše 5 kg čokolády alebo čokoládových cukroviniek. Ako sa čokoláda vyrába, to vám teraz ukáže Barbora Jánošová. Tú sladkosť mám rád. Robí človeka šťastnejším a niekedy dokáže rozveseliť aj deti, ale netreba to s ňou preháňať. Ako často papáš čokoládu? V sobotu, každú sobotu. Vchádzame do miestnosti, kde je v horúcom lete príjemných 18 stupňov. Práve teplota a vlhkosť sú pri čokoláde alfa a omega. Toto je temperovačka čokolády. Práve ona zabezpečí to správne tuhnutie čokolády. Takéto puknutie a takisto lesklosť čokolády ukazujú, že čokoláda tuhla správne. Lebo keď je zle natemperovaná, tak je taká mäkká. V tomto sa to vylieva. Táto forma sa vystrieka z mäsou čokoládového masla a čokolády. A vďaka čomu čokoláda z formy sama vypadne? Keď to správne schladne, tak tá čokoláda sa zmaští. Ona sa zmenší v podstate. Áno, aj tento grindometer sa pri výrobe čokolády denne používa. Zistením, či bola v takomto melanžéri správne zomletá. Vtedy necítite ten piesok na jazyku. Ono to musí byť dostatočne jemné. No a ďalšia alfa a omega je skladovanie. Je to 16 až 18 stupňov a zhruba tých 40% vlhkosti. Doma ale takéto podmienky nevytvoríte. S chladničkou je tempoblán, že je tam relatívne vlhko a máte tam pachy. Ak nie je viac ako 32 stupňov, čokoládu do chladničky nedávajte. A ak už musíte, dobre ju zabalte a dajte ju do bočných dverí. Prvý kakaovník sa pritom pestoval už pred 4000 rokmi. Kmene Olmekov a Majov a tí vlastne z neho prvý vyrobili horkú čokoládu. Najviac do týchto rozdrobených kakaových bobov pridávali čili, papričky, jazmín a vanilku. Považovali ho za afrodiziakum a nápoj bohov a bol aj platidlom. Za jeden kakaový bôb napríklad ste si mohli kúpiť veľkú paradajku, za 3 kakaové bôby rybu, za 10 bôbov zajaca. Do Európy ju priviezol už Kolumbus, no obľubu našla až na druhý pokus aj s dovezeným receptom. Dnes sa hovorí o historickom zdražení kaká. Toto je reportáž spred 3 mesiacov. Cena kaká rástla za posledných 12 mesiacov o 264%. To, z čoho vyrábame dneska, sme technicky alebo papierovo nakúpili možno pred rokom. Čiže to zvýšenie nás ešte len čaká. Možno aj cena spôsobila, že na Slovensku spotreba čokolády minulý rok klesla o 300 gramov. Každý Slovák jej za minulý rok zjedol 3,4 kg. A ako si vybrať správne? Percentá na obale čokolád vraj nie sú tak podstatné. Percentá hovoria o zložení, nehovoria o chuti a o kvalite. To číslo hovorí, že koľko percent z tej čokolády je z toho stromčeka. Ten zvyšok je zväčša cukor alebo mlieko, alebo cukor a mlieko. Čaro je vraj v rôznych kombináciách. Karamel. Richard je príkladom toho, že ak je záľuba silná, tak aj keď celý život pôsobíte v IT oblasti, po vašu čokoládu si chodia aj známe tváre. Proste cíti tú ručnú prácu tam. A prečo je výrobňa práve na deň čokolády odstavená? Svetový deň čokolády je paradoxne v deň, kedy väčšina výrobcov čokolád má prázdniny. Ono je to trošku komické. Nám sezóna začína niekedy september, október a končí v máji. Barbora Jánošová, televízia Joj.